Máme veľmi pekné dejiny misijnej práci, pretože veľa misionárov, salesianov pracuje na celom svete. Aj tí, ktorí už umreli, ja som tu poznal v Ekvádore don Jan Černý, on je z Bratislavy, Martin Kryžan z Veľkého Zálužia, oni už zomreli. Ale dnes viacero salesianov Slovákov pracuje. Takže táto myšlienka misií na Slovensku je veľmi vzácna a veľmi aktuálna. A práve preto, a ja som mal to povolanie, by sme povedali, pretože som chcel pracovať v misiách. Keď som skončil filozofát alebo pedagogické štúdium v Šaštíne. Takže na Slovensku vždy táto myšlienka misijná bola veľmi aktuálna. A bol jeden časopis Hlasy z misií, ktoré som čítaval každý deň, keď som dostával ten časopis. A to bolo veľmi zaujímavé, pretože tam sa písalo, čo robia Slováci misionári na celom svete. V Japonsku bol Don Figura, v Haiti bol jeho brat, Jozef Figura. Ja som ho raz navštívil, keď sme mali také stretnutie v Dominikánskej republike. Potom tam sme mali Karol Nižnánsky, on pracoval v Indii a zomrel potom v Spojených štátoch, pretože hľadal pomoc pre jeho diela tam v Indii. Potom sme mali ešte ďalšieho, Don Šandor, on bol v Argentíne. V Argentíne bola Jožko Hrdý, salesian, teraz je v Šaštíne, tam v našom seminári. Potom tam bol aj Vojtech Zeman z Novej Bani a on sa vrátil na Slovensko potom, keď sa už skončil komunizmus. A teraz pracuje v Bratislave v jednom ústave salesianov. Takže máme hromadu salesianov, Slovákov, ktorí pracujeme v misiách. Aj dnes pravda, že sa otvorila nové pole práce medzi cigánmi. No. Takže tam tiež pracujú viacerí salesiani a sa im pomáha, pravda, aby opravdu boli užitoční pre národ a pre spoločnosť. V tomto zmysle ja by som chcel prosiť Slovákov, aby táto myšlienka misií nezanikla. Aby sa vyvíjala. Aby sa vyvíjala, aby sa pokračovalo. Pretože Ježiš nás poslal do celého sveta ohlasovať kráľovstvo Božie. No, ešte to